Obec Hrašné leží v severovýchodnej časti Mijavskej pahorkatiny medzi mestami Stará Turá a Mijava. Od Starej Turej je obec vzdialená 4 km, od Mijavy 8 km. Nadmorská výška obce je 340 metrov nad morom. Pretekajú tu potoky Rudník a Kostolník. Obec Hrašné nepredstavuje jeden monolitný celok sústavne zastávanej plochy. Osídlenie je kopaničiarskeho charakteru. Jednotlivé kopanice, osady a samoty sú roztrúsené po celom obvode Chotára. Územie obce možno charakterizovať ako poľnohospodársku krajinu s roztrúseným vidieckym sídlom, typickým pre kopaničiarske osídlenie Mijavskej pahorkatiny. Kopaničiarske osídlenie je spojené s tradičnými formami hospodárenia na pôde. Chotár je približne kruhovitého tvaru s priemerom 4 km. Obec je naviazaná na väčšie sídla, nachádzajúce sa v blízkom okolí, hlavne na mestá Mijava a Stará Turá a vzdialenejšie Vrbové a Piešťany. Tieto mestá okrem pracovných príležitostí poskytujú okolitým obciam väčšinu služieb v oblasti školstva, zdravotníctva, administratívy, kultúry a športu. Obec Hrašné vznikla 20. marca 1955 odčlenením od obce Kostolné. V deň svojho vzniku mala obec 986 obyvateľov. Pôvodný názov Hrašného, keď bolo ešte súčasťou Kostolného, bol Hrašný vrch. Spolu tak nad Kostolným bolo 5 kopaníc nazvaných Černochov vrch, Hodulov vrch, Hrašný vrch, Polákov vrch a Babulicov vrch. Celá obec mala 13 lokálnych osídlení, pomenovaných zväčša podľa obyvateľov ako Hodulov vrch, Polákov vrch, Žadovec, u Rumankov, u Taranov, u Václavkov, Bánov, u Biesov, u Zábojníkov, u Vravišov, u Štefíkov, u Tomišov a u Malkov. Niektoré názvy z dôvodu zániku osídlenia zanikli, iné sa zachovali dodnes. Futbalové ihrisko bolo vybudované v polovici 50. rokov na mieste, kde sa nachádza teraz. Pre obyvateľov obce je na trávenie voľného času k dispozícii športový areál. V športovom areáli sa nachádza futbalový štadión s trávnatou plochou. Ďalej sa tu nachádza viacúčelové ihrisko. Tento areál poskytuje optimálne možnosti pre športovanie pre obyvateľov obce. Pre deti je k dispozícii detské ihrisko pri kultúrnom dome. V súčasnosti nie sú v obci zaregistrované žiadne archeologické nálezy, ktoré by potvrdzovali osídlenie tunajšieho Chotára v dávnych dobách. Ako prvé významnejšie miesto v tomto smere možno uviesť úbočie v Chotári, ktoré sa dodnes nazýva Majernícka bočina. Na týchto miestach v časoch Čachtického pánstva stál údajne malý polovnícky zámok, ktorý bol pánstvom využívaný na pobyt počas polovačiek. Prístupová cesta k nemu viedla dolinou, ktorou preteká potok Rudník. Postupom času sa tento zámok zmenil na Malý Majer. Dodnes sa nepodarilo lokalizovať presne miesto, kde stavba stála, pravdepodobne kvôli tomu, že bola z dreva a mohla vyhorieť. Ďalším historickým miestom v Chotári je Štúrova skala. Je to skalnaté bralo vyčnievajúce zo svahu, v
ktoré v roku 1848 bolo miestom stretnutia miestneho farára Trokana s Jozefom Miloslavom Hurbanom a Ľudovítom Štúrom. Štúrovi sa výhľad z tohto brala veľmi páčil a odvtedy sa názov Hrubá skala zmenil na Štúrova skala. V minulosti bola väčšina Chotára pokrytá lesmi. Hustejšie osídlenie sa tu začalo formovať až v polovici 15. storočia, teda po skončení husitských vojen. Náboženské prenasledovanie v českých krajinách v tomto období spôsobilo útek mnohých rodín na Slovensko, pričom niektoré našli útočisko aj v oblasti pod Javorinou. Postupne začali na úbočiach lesov vznikať roztrúsené osady kopanice. Niektoré z nich sa časom rozrastali a dostávali pomenovania podľa zakladateľov, napríklad u Malkov, u Václavkov a podobne. V súčasnosti žije v Hrašnom približne 480 obyvateľov. V obci funguje opatrovateľská služba, ktorá zabezpečuje donášku obedov, bežné nákupy a pomáha starším obyvateľom v domácnosti pri upratovaní či hygiene. V súčasnosti sa nízky počet obyvateľov a tým aj detí v obci Hrašné odrazil aj na fungovaní škôl. Nachádza sa tu materská škola. Základná škola, prvý stupeň, tu zanikla v roku 1985. Deti z Hrašného navštevujú základné školy v Rudníku a Krajnom. Starší žiaci dochádzajú do základnej školy v Mijave a Starej Turej. Poslední učitelia, Ondrej Vrábel a Anna Vrábelová, ktorí tu prežili celý svoj profesionálny život od roku 1950 a okrem pedagogického pôsobenia boli kľúčovými osobnosťami celého spoločenského a kultúrneho života, odišli do dôchodku a z obce sa odsťahovali. V období od roku 1924 chodilo do školy na Hrašnom vrchu aj veľa detí, sirôt, umiestnených do rodín z detského domova v Rimavskej Sobote. Po niekoľkých rokoch väčšinu detí preložili do iných rodín, keďže deti katolíckeho náboženstva podľa vtedajších zákonov nemohli zostať v evanjelickom prostredí. Zaujímavé je ospravedlnenie neúčasti v škole z vtedajšej doby, ktoré znelo takto. Moja dcéra, žiačka 2. triedy, nemohla sa zúčastniť na vyučovaní dňa 16. mája 1951 preto, lebo otec není doma a matka siala. Musela byť pri husách. Prosím, aby jej zmeškaný deň bol láskavo ospravedlnený. Otec. V obci sa nachádza Štúrova skala s pamätnou tabulou v časti Hodulov vrch. V Hrašnom sa nachádza kultúrny dom a obecná knižnica. V centre obce sa nachádza pohostinstvo, ktoré využívajú nielen miestni obyvatelia, ale i chalupári a množstvo cykloturistov. Medzi ďalšie zariadenia v obci patrí farský úrad Evanjelickej cirkvi augsburského vyznania, obecný úrad,
2 požiarne zbrojnice, Hrašné a Hodulov vrch, dom smútku a cintorín. Vedľa priestorov obecného úradu sa nachádza nightclub Ačko. Nachádzajú sa tu aj potraviny so zmiešaným tovarom. Kultúrno-spoločenský život v obci Hrašné reprezentuje pomerne široká škála kultúrnych inštitúcií, združení, spoločenských organizácií, občianskych združení a spolkov, ktoré vyvíjajú svoje aktivity v najrozličnejších oblastiach kultúrno-spoločenského života. V obci sa každoročne konajú viaceré kultúrne a spoločenské podujatia a akcie. Charakter niektorých sa mení, väčšina z nich sa však koná viac menej pravidelne každý rok. Najvýznamnejšie z nich sú hasičské súťaže, futbalové turnaje, stavanie mája, mesiac úcty k starším, hrašnárska vareška, deň dobrého jedla, pivný festival, jubilanti a rôzne podujatia pre deti, ako je Mikuláš, deň detí a karneval. V Dome osvety na Mijave bola dňa 30. novembra 1956 napísaná zápisnica o zriadení stáleho kina v Hrašnom. Súčasťou zápisnice je podrobný popis premietacieho zariadenia a povinnosti premietača. Občianske združenia a ďalšie formy neziskových združení sú dôležitou súčasťou občianskej spoločnosti, keďže svojimi činnosťami prispievajú k výraznému zlepšeniu kvality života. V obci Hrašné pôsobia tieto organizácie: Dobrovoľný hasičský zbor Hrašné, Jednota dôchodcov Hrašné a Telovýchovná jednota Hrašné. Miestna telovýchovná športová organizácia Sokol Hrašné bola založená 1. júna 1956. Telovýchovná organizácia združovala okrem futbalového oddielu ešte aj oddiel vspieračský a turistický. Neskôr sa futbalový oddiel premenoval na Slovan a takýto názov nesie dodnes. Cieľom vedenia obce je vytvoriť podmienky pre všestranne kvalitný život obyvateľov obce, zlepšením stavu životného prostredia, udržiavaním zariadení v správe obce v top stave, budovaním infraštruktúry a rozvojom bytového fondu tak, aby sa obec stala domovom a miestom pre plnohodnotný život. Hrašné zostáva miestom, kde sa dedičstvo predkov prirodzene prelína so životom dnešných generácií. Obec Hrašné tak spája bohatú históriu s aktívnou prítomnosťou a ostáva živým svedectvom tradícií i moderného rozvoja.